Že? Za čo sa budíte hádať? Čo sa nehádame? Budete sa informovať? Toto sa asi nerobí. Keby sme mali otvorený most, čiže na mestskú vežu? Že to je... Toto je entita, to by mal byť niekto a... Že to je Daisy. Čo? Jasné. Daisy je Daisy, narodená. Čo pýta fialová? Á, nikde to asi je.